Ti ľudia, dneska si odpovieme na komentáre, čo ste mi napísali na short. Manchester United alebo Manchester City. No, ja nemám rád Manchester City a inak hráme adopne. Napísal men a to je muž, takže asi Manchester United. Patrick Kid 935. Máš rád Brawl Stars? Hrával som ho, aj hrávam niekedy ešte, ale tak už ho až tak nehrávam. Aj najobľúbenejší kamoši, Nobsting Videos. Neviem, či môžem ich povedať mená, radšej ich nebudem hovoriť. To je najobľúbenejšia hodina. No tak to je ťažké. Matematika, telesná, informatika a to je jedno. Vieme, že mám futbalové dresy. Julix, veľmi zle, je mi zle, zomieram. No tak asi 8 cm. Som myslel teda čo? Tak to uvidíte. Pozerali video, čau.